Čaute všetci, ktorí sa chcete zlepšiť v F12. Ukážeme si niekoľko trikov, ako zrýchliť nejaké robenie párov a potom si ešte povieme niečo F12 ako trénovať. Prechod na tento F12 naraz vôbec nie je jednoduché, ale podstatné je nezdávať sa. Takže prvý prípad je takýto a ten môžeme rozpojiť. Vlastne v začiatočníckej F12 by sme robili, že ich musíme dostať do hornej vrstvy, už to sú, rozpojiť, dostať do trojťahovej situácie a potom vložiť. A toto vlastne vieme, v podstate to spravíme, ale trochu inak, že vlastne spravíme to rozpojenie tak, aby sme ich rovno mali v tej trojťahovej situácii a mohli ich rovno vložiť. Čiže spravíme U2 R' a tým sme ich dostali do trojťahovej pozície. Treba dávať aj pozor na to, ako ten prípad vyzerá, lebo to sa môže myliť s týmto. A vlastne ich rozpoznám podľa toho, že tento, akoby keď sa na neho pozrieme takto spredu, tak vidíme, že to je zelená, červená, čiže v podstate to neladí. A tu keď sa pozrieme, vidíme, že to naopak ladí. Takže tento, ako som už povedal, riešim takto. A tento sa robí tak, že tento roh si vložíme sem dole, to môžeme spraviť takto. A tým sme dostali takúto situáciu a v podstate to ich takto spojíme a vložíme. Tento prípad sa rieši tak, že sa spraví vlastne 3x sexy move a rovno to budeme mať zložené v tom slote. Treba tento prípad dobre rozpoznávať aj napríklad, kebyže ten roh není nad tým, ale niekde tu, tak si všimneme a ak neladí, tak spravíme 3x sexy move. A potom, kebyže ten roh je tu, dáme sem a ladí, vidíme, že je to vlastne taký prevrátený pár, vtedy vieme to spraviť tak, že normálne ho odtiaľ dostaneme preč a môžeme ho vložiť. Ale za mňa to není až tak rýchle, oplatí sa to jedine, keď tento pár patrí niekde sem dozadu, ale pokiaľ je takto prevrátený na tom mieste, kde aj patrí, tak sa za mňa oplatí tento trik, že ten roh sem odsunieme, spravíme sledgehammer, to je R', F, R, R, F' a pod tým pádom sa nám tu už rovno zložil a vieme ho tam vložiť. Ďalší prípad, čo si ukážeme, je, že biela pozerá hore a tu máme hranu. Tak v minulom návode sme sa to učili, že hranu najprv spojíme, potom dáme dozadu, na to nasunieme roh a vrátime. Tento prípad treba už aj poznať v hociakej situácii. Už to nebudeme párovať so stredom a dávať slot, do ktorého patrí pred nás, ale môžeme proste využiť hociaký iný slot na spojenie a potom teda vložiť. Teraz si ukážeme prípady, keď máme jeden z dielikov v dolnej vrstve. Teraz, keď je tu hrana správne a roh je tu, my to budeme chcieť odtiaľ dostať tak, aby sme to rovno spojili. To znamená,
takto. A tým sa nám rovno spojili do páru. Ešte sa to dá takto z boku. Vlastne spravíme takto, aby sme ich dostali do trojťahovej situácie, ktorú už vieme robiť. Aha, tá istá situácia, akorát, že tá hrana je tu flipnutá. To má opäť tiež dve riešenia. Prvé, že opäť to dostaneme odtiaľ, takže to rovno spojíme. Čiže roh si dáme sem. A keď spravíme R prime, tak to máme spojené. Alebo sa to dá tiež riešiť tak, že ak je roh tu, spravíme R prime a tým sme ich dostali do trojťahovej situácie. A teraz naopak, že roh sa nachádza dole, hra nahore. Dá sa to robiť začiatočníckou metódou, je to v pohode, ale teraz by som odporučil taký bezrotačný trik. Rotácie totiž potom dosť pomalujú, takže opäť môžeme to spojiť, ale teraz by som to vkladal sledgehammerom takto z boku. A máme to tu a tým pádom na to ušetrí jednu rotáciu. No a k tomu sa viaže aj technika vkladania párov dozadu. Teda ako som spomínal, jednak nám to ušetrí rotáciu a jednak budeme mať zložené páry vzadu a nezložené vpredu, čiže to je lepšie pre prehľad, že vidíme a nemusíme rotovať, pozerať sa, čo tam máme, riešiť to a opäť späť. Takže základné vloženie páru dozadu je takto. Potom to isté aj zrkadlovo. A potom trojťahovú situáciu tiež dozadu vedieť urobiť. Zrkadlová situácia. No a posledná vec. Keď máme takto pár, ale nemôžeme ho proste vložiť tam, ako sme si teraz ukazovali, lebo sa to proste nedá, museli by sme rotovať. Tak na to používam taký trik, že si ten pár dám sem a spravím vlastne takto, si ten pár dám dole, vložím ho a vrátim. A tým som ho sem dal bez toho, že by som rotoval. Ako som hovoril v minulom videu, vaše časy sa zhoršia, ale potom skladaním proste sa začnete zrýchlovať. A druhá vec, vlastne teraz bude lepšie, ak nebudete skladať na čas, a to z toho dôvodu, že proste nie ste pod tlakom a budete sa pozerať na tie páry, hľadať najlepšie riešenia a potom možno prídete na nejaké riešenie, ktoré by ste nečakali. A ešte jedna vec, vlastne treba sa naozaj uistiť, že tie triky robíte, čiže odporúčam o niekoľko dní sa k tomuto videu vrátiť a pozrieť si, skontrolovať si, že tie triky naozaj používať. Tak, to bolo všetko a budem mať asi ešte jedno video ohľadom F12 trikov a to je všetko. Ostatné kroky opäť trénovať a to je všetko.